Ahojte všetci. V tejto časti videa by som vám chcel predstaviť moju mačetu od firmy Miltek. Je to typ Kukri. Táto mačeta sa predáva zhruba po 15-16 eur v farmy shopoch. Čo vám môžem o nej povedať? Je to, myslím, že oceľ 440, v podstate bežná nožová oceľ tých vlastnejších rád. Rukoveď má pogumovanú a podľa výrobcu, čo som čítal, má mať toto ostrie zapustené, respektíve trn zapustený po celej rukoveti. Či je to pravda, ešte som sa nedozvedel. Túto mačetu som si zakúpil cieľom používať ju na ťažšie práce, aby som neničil svoj nôž, ktorý bol niekoľko desiatok násobne drahší ako táto mačeta. A ďalšia vec, urobil som menšiu úpravu, čo sa týka ostria, pretože pôvodné ostrie malo tzv. Tupý uhol, respektíve tukší uhol, to znamená takmer 45 stupňový, čo mne ako prísek ani nevyhovovalo. Dal som si tú námahu a pohral som sa s brúsením, čiže dosiahol som ostrejší uhol, v podstate skoro ako na noži, čiže okolo tých 20 stupňov. A takisto by som chcel predviesť, prečo som túto úpravu urobil. Pripravil som si tu dva druhy dreva, respektíve drúkov. Toto je, myslím, že lieska a je to asi zhruba priemer 5 cm. Chcem vám ukázať, čo táto mačetka po úprave vlastne dokáže s tým papekom. Aj proste jednoducho nenamáham nôž, čistý rez, áno, bez problémov. Takisto vyskúšame to na smreku. Toto je o niečo hrubšie. Áno. Tak, dokonca. Bol to smrek, ktorý bol položený na zemi, čiže nebol úplne čerstvý. Ale pri bežnej práci, čo sa týka takýchto drúkov, pohate postačí. Čo k tomu dodať? Mačetka mi slúži, čiže túto úpravu, ktorú som previedol na nej, som maximálne spokojný, čiže som sa nezmýlil. A takisto by som ju odporúčil každému, kto má takýto vlastnejší typ mačety. Určite to oceníte. Veľa šťastia v pobyte v prírode.